padlo veľa golov, špeciálne prvú tretinu, my sme 7 golov padlo, čo sú... Alebo 5, 7, 7, takže to už som tiež dlho nevidel, ale taký je hokej, to je tiež škoda. Škoda, atmosféra skutočná, jak vždy a teraz ma budú musieť zabojovať na tripe minimálne jedno vytesto. Smutný samozrejme, keby mi nebolo, tak ja som ani radšej nejdem, ale rád som sa veľmi skutočne, že si si vykúpam ako divák, ale čo už len trávi čas s rodinou, trénujem a to v stredu ráno letím do New Yorku, takže prvé čo si treba pobaviť. Tak samozrejme veľmi smutno a mal som to krásne obdobie, taká ďalšia etapa v živote, ktorú som si chcel predlžiť, nepodarilo sa, ale vždy budem spomínať len dobrom. Ja musím poďakovať trénerovi, chalanom, výborná kabína, výborná atmosféra to bola, nebol to jeden žiaden problém a myslím, že hrali sme celkom slušný hokej. Škoda, no viem. Trochu sa neobávaš, možno reakcie fanúšikov, Islanders, keď prídeš do Zámoria? Nechám sa prekvapiť, no tak určite nebudú spokojní, ale tak bohužiaľ budem s tým vrátať. Čakám to trošku, ale tak boli to aj rodinné dôvody, prečo som tu ostal a každý, kto má deti a tak to pochopí, kto nie. Sobe snaží na lade to preukázať, že viem hrať hokej a že viem kvalitný hráč pre Islanders a že si ich nakloní na moju stranu. Lebo ťažko sa sledávalo tam hore a pozeralo sa bolo to? Skutočne ťažké. Keď sme dali gól, tak som vždy vyskočil. Je to troška iné, no a stále ma doťahalo na ten hlas. Bolo mi smutné, že nemôžem to dneska.